interaktivita, pasívna interakcia, aktívna interakcia. To všetko v súvislosti s online e-learningovým kurzom. Video na túto tému vyvolalo viaceré reakcie, ktoré by som zhrnul ako žiadosť o konkrétnu ukážku interakcií v reálnom kurze. Tak sa poďme pozrieť na aplikáciu pasívnej a aktívnej interakcie v e-learningovom kurze. Prajem vám pekný a príjemný deň. Moje meno je Vlado Homoľa a tento YouTube kanál je tu pre vás. Znalosti, ktoré na ňom nájdete, vám pomôžu meniť vaše nápady a vaše myšlienky na skutočnosť. Znalosti, ktoré podporia rast vášho biznisu. Ak ste tu noví, nezabudnite kliknúť na tlačítko odoberať. Tak budete informovaní o všetkých novinkách na kanále. Ako vidíte, kurz po odštartovaní zobrazí úvodnú snímku a čaká, kedy študent vstúpi do deja kurzu. Pokiaľ študent neklikne na tlačítko Štart, nič sa nedeje. Po kliknutí na tlačítko Štart sa zobrazí prvá snímka so vzdelávacím obsahom. A to je vlastne aj ukážka aplikácie pasívnej interakcie. Kliknutím sa študentovi zobrazí vzdelávací obsah, je jedno v akej forme. Môže to byť text, obrázok, video alebo kombinácia týchto foriem. Aké zručnosti potrebuje študent uplatniť? Je to zručnosť kliknutia myšou a zručnosť čítania, alebo aj zručnosť pozerania. Akú výhodu získame takouto pasívnou interakciou? Hlavnou výhodou oproti webinárovej forme vzdelávania je to, že študentovi nič neunikne a pritom môže študovať vlastným tempom. Pod výhodou, že študentovi nič neunikne, myslím to, že ak študent odíde od počítača urobiť si trebárs kávu alebo pozerá správy na mobile, či sa inak rozptýľuje, kurz sa na snímke zastaví a čaká. Čo v prípade webinára nie je možné. Aha, vlastne aj teraz, keď som sa rozprával a nevenoval sa štúdiu, kurz na mňa čaká. Pod pojmom študent študuje vlastným tempom, myslím to, že kurz v jednom okamihu môžu študovať viacerí študenti. Samozrejme, aj nikto. Pričom e-learningová forma reaguje individuálne na reakcie študentov. Takže jeden študent sa môže za určitý časový úsek dopracovať k 10. snímke, zatiaľ čo iný trebárs iba k 2. snímke. Ale to už je vec LMS systému. Trocha zrýchlíme naše učenie sa. Teraz sme sa dostali k snímke, kde je aplikovaná aktívna interakcia. V čom spočíva? Máme zobrazenú úlohu pre dva obrázky a študent má vybrať obrázok, ktorý podľa neho predstavuje správne riešenie. Tu už nestačí zručnosť klikania myšou, či zručnosť čítania alebo počúvania. Študent musí zaktivizovať kritické myslenie. V čom spočíva to kritické myslenie? Na základe informácií z predchádzajúcich snímok, ako aj na základe svojich doterajších skúseností a zručností, ktoré získal, sa musí rozhodnúť, ktorý obrázok zodpovedá zásade zarovnávania. Po kliknutí sa študentovi okamžite zobrazí spätná väzba ohľadom správnosti jeho riešenia úlohy. Aktívnou interakciou sme na snímke uplatnili princíp aktívneho učenia sa. Poďme na ďalšiu formu aktívnej interakcie. Tou formou je forma testu. My sme síce zvyknutí na to, že test so študentmi sa robí na záver kurzu však, no môžeme test uplatniť aj v priebehu kurzu a to tak, aby bol nástrojom aktívneho učenia sa. Ako? Študentovi sa zobrazí testová úloha. Študent odpovie tým, že vybranú odpoveď odošle na vyhodnotenie. Kurz mu okamžite vráti vyhodnotenú odpoveď. Ak bola študentová odpoveď nesprávna, môže kurz študenta okamžite vrátiť na zopakovanie si informácií potrebných na zvládnutie testu. Samozrejme, že systém prípravy learningového kurzu umožňuje vytvárať testy s viacerými úlohami a aj testy rôznych formátov. Konkrétne v iSpring systéme je k dispozícii 14 typov testu. Po zopakovaní si témy je študent vrátený späť do testu, aby sa sám presvedčil, či už pochopil tému.
V opačnom prípade nemôže pokračovať v kurze. Jasné, že študent môže v teste pracovať systémom Saska Športa. Nevadí. Opakovaním testu sa tiež učí. A o to nám predsa ide, nie? Alebo môžeme vytvoriť testovanie s tým, že aj po nezvládnutí testu môže študent pokračovať v kurze. Je to vec autora kurzu. Tento kurz máte k dispozícii na internetovej adrese, ktorá je v popise kurzu. Ak na ňu kliknete, môžete si kurz v kľude prejsť individuálnou rýchlosťou a aj sa môžete niečo nové naučiť. Zaujalo vás video? Lajknite ho a podelte sa s ním so svojimi priateľmi. Prihláste sa k odberu a nič nové vám neunikne. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Už teraz sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa pekne a dovidenia.